Čau ľudia, dneska vítam nového videa a dneska si robíme mojito. Ukážem vám tutoriál na to, takže stačí si doniesť zo záhrady alebo kúpiť, neviem, keď chcete pre jednoho, tak stačí jeden konček mety a keď chcete po dvoch alebo viacerých, tak pre dvoch dve a pre troch tri a tak. Takže umyť a potom natrhať do pohára. Takže tu dáme pohár a ideme natrhať. Takže tak natrháme. Malo by to fungovať, ja si to doma robím, je to veľmi dobré. Ani to nie je zlé, je to veľmi dobré a takže tak. Takže malo by to fungovať. A tak už to za chvíľku je natrhané. Tak, máme to tam. To nejak vyzerá. A keď to máme, no ešte tam dáme niečo tak, na bok. Potom dáme druhý pohár, lebo som tu ešte s hosťom. Hosť. Ďalšie, no trošku toto sú väčšie. Ja to mám zahrady, takže ja to mám v pohode, toto mám tam preplnené. A funguje to akože, je to veľmi dobré. Takže tak. No dobre. No. Tak. Teraz máme takéto, nalejeme tam ľad, dáme tam kusky ľadu, toho pohára, tak, mám tu hostia, mi pomáha, a teraz jeden do toho, jedno do toho, čakaj, jasť. No. Ľad s metou. A teraz dáme radšej sirup. Takže je to také, že keď nemám šumienku, tak si dávam tento sirup. Zo šumienku môže byť hociaká šumienka, alebo vinea. Má byť vinea, ale bude sirup. A najlepšie by bola šumienka, keby ste nemali vineu, tak najlepšie by bola fakt vinea a k tomu by bola baldovská. Keď máte baldovskú, tak môžete ju dať takú pomarančovú, bude dobrá, alebo citrónovú. A tá mala byť dobrá, takže dáš mi tento sirup. Otvorím to. Sirup, môžeme naliať. Dalej. Iba trošku, to nie. Nie, dobre. Nalejme ja. Budeme špičkať. Wow. Tak, to nie je veľa. A teraz baldovská. Dávaj. A potom to... Šumivé. To je fajné. To je fajné, sladké, môžete si to vyrobiť aj doma. A ešte jedna vec, musíte si zobrať takýto nožík a vymiešať to. Takto. A potom dáme do druhého pohára. No. Takže zatvoríme to. Otvoríme náš sirup a baldovskú. Otvoríme ho. Tak, máme to. Nabok. Dokument a napíšte nám, ohodnotíte, že ohodnotí nám to od 0 do 10, aké to je. A ja vám ohodnotím chuť a vy ohodnotíte, jak to vyzerá. 3, 4. Mňam, strašne dobre. Fajné. A ešte sme tam zabudli citrón, len nemáme ho, tak vy si môžete dokúpiť.
aj slámka môže byť. Ale to veľmi dobré. Teba bude vidno? Čo? Si nižší jak ja. Veľmi dobrý recept. Tak. Ak sa vám toto video páčilo, tak si budete like a odber. My sa vám poďakujeme. Nech sa vám to podarí. Čaute. Čauko. A sa pozdrav. Čaute. Čaute.